stanica Čapca, medzištátny rýchly 346 Patán, železničnej spoločnosti Slovensko, zo smeru Zvolen, osobná stanica, ktorý pokračuje smer Návsi a Ostrava Svino, pravidelný odchod, 7 hodín 56 minút, prišiel k nástupišťu 3, koľaj 2 pre prístup, nástupišťu 3, prosím, použite podchod. Medzištátny rýchly 346 Patán, železničnej spoločnosti Slovensko, smer Návsi a Ostrava Svino, pravidelný odchod, 7 hodín 56 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2, pripravený na odchod. Pre prístup k nástupišťu 3, prosím, použite podchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Čapca mesto, Oščadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochotnica, Kysucké Nové mesto, Rudina, Brodno a Žilina, pravidelný odchod, 8 hodín 35 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 9. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Makov. Pravidelný príchod 8 hodín 28 minút, príde k makovskému nástupišťu, koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Čapca mesto, Oščadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochotnica, Kysucké Nové mesto, Rudina, Brodno a Žilina, pravidelný odchod, 8 hodín 35 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 9. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Makov. Pravidelný príchod 8 hodín 28 minút prichádza k makovskému nástupišťu, koľaj 2. Stanica Čapca. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Makov. Pravidelný príchod 8 hodín 28 minút prišiel k makovskému nástupišťu, koľaj 2. Vlak tu jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Čapca mesto, Oščadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochotnica, Kysucké Nové mesto, Rudina, Brodno a Žilina, pravidelný odchod, 8 hodín 35 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 9. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Žilina, pravidelný odchod, 8 hodín 35 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 9. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Čapca mesto, Oščadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochotnica, Kysucké Nové mesto, Rudina, Brodno a Žilina, pravidelný odchod, 8 hodín 35 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 9. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Čapca mesto, Oščadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochotnica, Kysucké Nové mesto, Rudina, Brodno a Žilina, pravidelný odchod, 8 hodín 35 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 9.